stabilne, že som mal pocit, že hrá teraz Česi taký nejaký rok. Ale vidíte, že už sa zahrievajú aj títo. Pomiešali teraz. Wow. Tam mikrofón sám. Ježiš Mária, Leo, dávaj.
joj, škoda. Pekne, Maťo. Maťko, poď! Ej! Nemôže! Počujte!
Super Leuško, výborne, poďme, makáme, makáme ešte. Maťko, super! Poď mu a prihrávka, prihrávka! Ježiš Maria! Výborne, chalani, výborne, poďme. Však rozpúšťa Lea, ty kokšo. Leo, žiješ, Leo?